amatérsky, takže poskytnem vám len také čiastočné informácie. Oheň sa už dostal pod kontrolu, ako vidíme, policajtov už odklanejú premávku smerom do Šelce, lebo stále to sa nemôže chodiť, ako vidíme. Domáci a všetci, čo majú hadice, zobrali a pomáhali chrániť svoje a cudzie obydlia. Zeleň. Domov na Slovensko chcel by som pozdraviť všetkých, ktorí nám tu v Šelce držali palce a je to tu bezpečí. Za hodinu sa vám ozveme s najnovšími informáciami a spýtame sa niečo aj pánov policajtov.